Čaute ľudia, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska sme v Jesenskom a ideme vlakom do Košíc. Takže ako môžete vidieť, nachádzame sa v Plešivci. Nasleduje Rožňava, Turňava, potom Modava nad Bodou a Košice. Mola Pharmacy. Wait. Tam usiąść. Tak tam jest. Nie, to nie.
Samosburger. Ovoce Optima. Dovidenia. Potrebuję powerbanku. Kam ďalej idem? Tu pole tam a tady. No dobre. Nervy nad jednu opiju. Jaký si? Nevíme si dlouhou věci. My si věci jedleš. Mít powerbanku. To já jsem v tom žiju. Máš? Kávu. Kávu pôjdeme kúpiť. Steam Factory. Ideme sa hrať. Dobre ľudia, tak sme Optime v Steam Factory a ideme behať, alebo dačo. Denis! Aha, to čo je? Čo je tam za automat? Neviem, čo to je. No, Ticket. tiket. Mačič. Čo? Čau. Naháňač. No, mi skoro spadol dole. Počkaj, skoro, musím si ho lepšie prichytiť. Skoro som stratil mikrofón. Alebo nie, takto. Každopádne naháňaš. Hej. Počkaj. Ja sa potom, že som stratil mikrofón. Lebo mne takto mäkké také dopadlo, ako keby ten mäkký koniec toho. Shit. That's good. Mama nevidí, mama stratil. Ale ja jem. Vidím.
Fuj. Aha, Aha. takže tam je dole. Ktorý ti jau? Nie! Oj, Dori, či srete sa. Ale ja ti to nedal silno. Ja som si tu ľahol. Kde je? Ty malý. Neviem, že kde je Denis. Fuj. Ktorý deň? Ja som ťa tu tam videl. Ty kokos. Čo? To som nečakal teda. Ty si teda. Hej. Takže takto. A tam je. Au. Au. Ah. Au. Čo? Ah. Tu? Tu. Do koľko? Do 30. Do 30, dobre. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 3 tiesky, idem. Kde je ten? Tu není. Ani tam není. Tak kde? Tam hore není. Tam není. Ani to není. Ja vôbec neviem, že kde. Ani tam ho nevidno. Ani tu ho nevidno. Aj keď to sa takto zahrabáva. Ale podľa mňa to Denis sa nejde. Nie, Denis sa nebol. Ani tu není. Ani tam není. Ideme hore. Ani tu není. Ani tu není. Asi. Nevidno ho tu. Ani tam není. Dobre, ideme dole. Počkať. Ani tu není. A tu je! Doriči! Haha, mám ťa. Ja som sa chcel sem spať. Ja som tuto išiel tak na hore, ja som sa takto tu skryl. Hej. Ty, čo sa mi deje? A ja som si myslel, že si ma videl. No, nevidel som ťa. Dobre, nejdem sem počítať. Nie, Kde sú? tam. Dobre, ty. Ja pôjdem niekde, kde ma nenájdeš. To ti garantujem. Ja. A keď ma nájdeš, tak to bude preto, že budem chodiť. No idem. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Denis, 9, zatvor si tie oči. 10, 11, 12, Ja idem takto úplne hore. Takto som bola aj naposledy.
Nenašiel ma. Tej stratégiu idem aj teraz. A dúfam, že ma nenájde ani teraz. Tam máme jeho starkých. Pozerajte. Vidíte? To sú oni. Ja som takto tu hore najvyššom. A Denis je tak kde dole podo mňou. Neviem, ako vám ho mám ukázať. Aha, tam je. Je toto digitálne zoom mojej jednotkovej kamery. Takže nie je tá kvalita až taká dobrá. Čo to mám mokré? Dúfam, že ma neuvidí. A teraz vôbec neviem, že kde je. Aha, tam je. To je on. Ona to teraz bude hľadať, čajne. Ja si to takto budem ležať. Takto si to ležím. Denis ma tam hľadá niekde. A ani ho nevidno. Aha, tam je. To je on. Ja si myslím, že ja som pri tej švítačke. Ale nie. Tam ja som chcel vyskúšať na túto tú lezeckú blbosť. Toto, tam, to, všetko. Neviem vôbec teraz, že kde je Denis, nevidím ho. Takže tak. Keď ho uvidím, tak sa skryjem. A kto to skrie? A bude dobre. Ale zatiaľ ho nevidno. Mi to priblížilo aj mňa, moju kameru. Vôbec neviem, že prečo, ale nevadí. To je on? Tu je. On ma nevidí. Toto je reálne on, kámo. Kde išiel? On proste sa tu prichádza. On ma nevidí. Kde šiel? Keďže sa sem pozrie, Ja stále. tak ma uvidí, ale nenapadne ho to sem sa pozrieť. To mi dačo. Ja myslím, že všetky. Počkaj, ja idem takto tu. Sem, o jedno nižšie. Jaj. Aby keď pôjde tu, tak aby ma mohla aspoň vidieť, lebo určite sa on nebude pozerať takto tu hore. Stadiaľ tu. Takže takto je väčšia šanca, že sa pozrie sem. Alebo že ma uvidí. Viete čo? Ja sa tu idem poprechádzať trošku. A dúfam, že ho neuvidí. Aha, kámo, to je tu rovno takto. A on prišiel takto tu, aha, vlastne. Môžeš sa pozrieť takto. Nevidím ho. Takže to je rovno. Mne sa zdávam, Podľa mňa, kebyže ja idem tu, kde on začínal počítať, tak by ma to nemuselo napadnúť, že sa vrátim. Ty môžeš. Čau, Denis. Kde si bol? Ale ešte som ma nechytil. Haha. Ona nevidela. On nevie, kde som. On nevie, kde som šiel. Aha, tu je, shit. To je slepá ulička. Toto nebol dobrý nápad. Shit. Dobre. To mi nevyšlo. Prečo som si myslel, že ti stadiaľ to ujdem. To si zle myslel. Čo si zlomil? To si zle myslel. Hej. Fuj. Ty kokos. Neviem prečo. Zrazu tu mám mokré, do ničoho som nešiel. Možno keď som si dal, tak tam bolo možno dačo mokré. Fuj. Fuj. Ja som inak tu bol celý čas. Tu? Hej, tu. Ja som sa potom rozhodol, že sa idem prejsť.
A bol si tam ty. Ja som tu išiel. Hej, ja som ťa tu videl. Ja som ťa aj natočil. Aha, tam niekto lezie. Dobre, tak počítaš. Dajme si prestávku, poďme sa napiť. Hej? Dobre, tak uvidíme sa za chvíľu. A tak. Super. Tam je, už vidím kebab. Odpadal, to sme prišli. Zaostri sa. Lebo... Samo, čo sa mi to zaostri? Dobre, nevadí, bude to takto. Dobre, idem si ja pozrieť, aké kupolníky. Dobre, ľudia, tak sa dojedol do tými grupy a pomaly pôjdeme na stanicu. Lebo za hodinku nám ide vlak. Táto. Takže ľudia, došli sme do Jesenského, sme tu asi snežilo, pohodíme do Denisa dačo, neviem to zobrať, shit, dobre.